Mesto Dudince v spolupráci so Zborom pre občianske záležitosti pri meste Dudince dnešným dňom oslavuje okrúhle životné jubilá našich občanov, ktorí v tomto roku 2016 dosahujú svoje okrúhle životné jubilá. Je to 85 našich občanov. Celý tento slavnostný akt nás prijemili svojim vystúpením aj žiaci Spojenej školy Dudince, čím potešili srdcia našich dôchodcov, ktorí si zaslúžia úctu a uznanie za svoju celoživotnú prácu. Takto sa snažíme svojim občanom vrátiť to, čo darovali nášmu mestu, a radi si spomíname na nich, na ich prácu, a snažíme sa takýmto spôsobom vlastne im poďakovať za ich celoživotné dielo. Ako sa vám na dnešnú jubileu v Dudinciach páči? Ja som akože nový 60-ročný, medzi týmito dôchodcami veľmi dobre, je tu príjemne. Oni sú trošku starší, my sme tu najmladší, tu to my dvaja šesťdesiatnici. A vy mi čo poviete? No, ja som toho názoru, že som spokojný s týmto a veľce sa mi to páči. Sú tu ľudia, ktorých všetkých poznám a sú... Od nás hodne starší. Starší sú, no. Je to v poriadku, tak že sa mi tu páči, no. Veľmi dobre. Som spokojná, dojatá z vystúpenia detičiek. Pán primátor sa nám tiež krásne prihovoril a naozaj je to milá pozornosť zo strany mesta. Ďakujeme pekne. Nie, ale veľmi dobre. Som spokojná a ja si myslím, že každý je spokojný, že je šťastný. No, veľmi sa mi to páči, som veľmi rád, že nás tu takto pozvali a dúfam, že sa o 5 rokov zase všetci tu takto znovu stretneme. Je to výborné, už lepšie to nemôže ani byť. Obsluha riadna, všetko, prejavy primátora, pekné súbory detské, básničky, tančeky a tak ďalej, takže veľmi dobre. Môžeme si len gratulovať, že máme takých vedúcich, že sa o nás tak postarajú, občanov Dudiniec. Cool.